Diváci? Čo tu robíte? Ja som vonku a skejtujem sa. Ale ne, čaute, vítajte pri ďalšom vlogu. Som vonku na skejte, toto je skate, ktorý som... Je taký krásny, farebný je. Ježiš, Mária, to je zlatučké. A tento som kúpil s Liborom, to je môj bývalý spolužiak, s ktorým idem práve von, za pár sekúnd to uvidíte. O chvíľku príde. Sme boli... Minulý rok sme mali takú skejtovaciu maniu, sme sa snažili učiť skejtovať. Aj čas s Horvim, to je ešte jeden kamarát. Ale ja som antitalent na to, ja mám preferujem kolobežky, to je bezpečnejšie a lepšie k životnému prostrediu. A menej často vás niečo zrazí na kolobežke, tak vám poviem. To máte riaditka, máte väčšiu istotu, proste idete, že... Je to fajn. Teraz vám predvediem, kto si mne na tom skejte, určite spadnem. Wow. Hrozne brzká, keď zatačam. Skákať na tom neviem nič. Ideme k Liborovej bráne zo spodu. Každú chvíľku dojde. Sorry, ak vám fúka do mikrofónu, dúfam, že ne. Pre chvíľku som videl amnéziu, plachtím vo vetre. Tam je Libor! Libor, nemáš skate, ty prasa! Hej, nejaký sex už oblečený, nejde v teplákoch, to je nezvyk. Čau, Libor. Čau. Jak sa máš? Zase vlog. Točím vlog, no. Jak sa máš? Pohode. Kde máš skate? Si povedal, že nesu skate. Nepovedal som, ty si povedal, že donesieš skate. Povedal si ty, že donesieš skate, ja som povedal si to. Sme sa dohodli v telefóne, že mám skate a ty, že máš zobrať a že áno, zober si. Áno, pripravený, máme spomínané. Áno, poďme pre skate. Dobre. Stále si spomíname na staré časy z minulého roka, jak sme padali aj vo Horvi a tak všetci. Ty si tam nebol, že? No. Aha. Tak tam bol Horvi, sorry. Chyba Milky. To je dobrá osena. Tak to už nerob. Sorry, Ujo, neviem, kúka sa na mňa. Nejaké krásne grichy tu máte. Koľko úplne zaprašené sú. Ale sú pekné. S. Oh, sorry. To bola nehoda. Potom pravdepodobne... To som sa úplne zľahkol, že to je profesorka telesnej z našej bývalej školy. Ale nebola. Chádzame, sme v dome. Ale prezradím vám Liborovú adresu, nech môžete ísť vylúpiť. Ty čo hrák? Je to holická! Ale ich je veľa, tak vám nájdete. Sme loviteľ. Je? Sakra. Je tam reklama, a ne. Ty si blázol. A vy si tu budete. Nepískaj, som sa zlatol. počkám sa vypadu. Pozdrav mamu. Pozdrav mamu. Tak ne. Ja sa hovorím, že tam pripravujem. To bolo rýchle. Libor je úplne úžasný človek, lebo on má skate, ktorý svetielkuje. Úplne úžasný za Libor. Že to je úžasné. To je tak skvelé. Ja viem. Tak ty. Cestovanie výťahom je taká sranda. To je zážitok, my nemáme výťah, chápeš, že si to užívam proste. Hej, je to vidno na tom euforickom ostrove. No však áno. Tak úprimnom. To je zdravé. Teraz som vyšiel so skateom, takže... Není to staré. Poď horoskop čeká. Hello. Akčné zábery. S. No, čo? Rob akčné zábery. Poď urobiť, natočujeme, nemôžem robiť akčné zábery, ak sa zdrbem. Píp! Ja som nenadával, to bola Maggie.
príprava, športová príprava, aerodynamické zapravenie, ideme na to. Dúfam, že to tam je vidieť. Bola holická. Libor, ty jsi taky navigátor? Jsi taky talentovaný, ty to víc znáš. Však to bývám. Aha, to je nepodstatné. No, tak jste viděli moje úžasné skateové zábery, jak Libor zabral trochu aj mňa. Čo, doufám, že ano. Hello. How are you? Okay. Tak se s vámi lúčime. Jdeme se 2530 krát spadnout z toho skateu. Libor raz, lebo to je frajer. A tak se uvidíme na budúce. Čaute. Furik na aute. Whee!